Prvý septembrový týždeň sa nám pomaly chýli ku koncu. Verím, že okrem iného vám ho spríjemnia aj naše správy. Vítajte pri ich sledovaní. 9. majstrovstvá malaciek vo varení gulášu uzavreli vo štvrtok 29. augusta časť ulice pri športovej hale Malina. Na vytvorenom mininámestí na Sasinkovej ulici rozvoniaval guláš 16 súťažných tímov a počas celého dňa vyhrávala ľudová hudba. Majstrami sa pre tento rok stalo družstvo Bašave. Kunovská priehrada na záver leta ožila hudbou na akcii Keep the Rhythm. Na dobre pripravenej akcii, ktorej ale neprijalo počasie, sa predstavili Dara Rollins, Rytmus, Igor Kmeťo, Kali či sesterské duo Twins. Dobrú hudbu a skvelú show si nenechalo ujsť niekoľko stoviek návštevníkov. Malacky sa už onedlho zaplnia hercami a divadelnými nadšencami. Čaká nás už 6. ročník divadelného festivalu Zejdeme sa na hambálku. Festival bude prebiehať od 11. do 14. septembra a priniesie nejednu novinku. Tešiť sa môžete na niekoľko profesionálnych divadelných súborov, okrem iného aj Radošinského naivného divadla. Sobota bude patriť hambál jarmoku, na ktorom nebude chýbať divadlo, hudba, stánky, herci a veľa hambálkovskej vtipnej kaše. Až do konca septembra môžete rozhodnúť svojim hlasom o knihe Záhoria za rok 2012. Do 5. ročníka ankety boli nominované knihy, ktoré vyšli v roku 2012 a sú späté s regiónom Záhoria tematicky alebo osobou autora textovej či obrazovej časti. Chcete, aby vaše deti zažili niečo netradičné, ale pritom veľmi zdravé a zábavné? Prihláste ich na tenis alebo badminton do Barbar športového klubu v Skalici. Badminton a squash sú športy vhodné pre dievčatá a chlapcov všetkých vekových kategórií a schopností. Sú bezpečné, zábavné, nekontaktné a zároveň finančne nenáročné. Deti môžete prihlásiť do 12. septembra. Viac informácií hľadajte na barbar.sk. Cez víkend má svietiť slniečko, tak si ho užite a nezabudnite nás sledovať aj o týždeň.